Dnes budeme hovoriť o osude mladého, odvážneho muža, ktorý ušiel z koncentračného tábora Majdanek. Aby podal svedectvo o tom, že to, čo tvrdí štátom podporovaná propaganda, že Židov transportujú len na niekoľkomesačnú prácu, alebo že tam, kam ich vezú, budú môcť ďalej normálne žiť, je krutá, cynická lož. O jeho odvahe, odhodlaní a správe, ktorú Dionýz Lenard, ako sa volal, napísal, aj o tom, ako sklamaný bol z toho, ako sa snažil varovať a mal pocit, že ho na Slovensku nikto nechce počúvať, budeme hovoriť s historikom Janom Hlavinkom z Historického ústavu SAV a dokumentačného strediska holokaustu. Moje meno je Veronika Homolová-Toutová, som editorkou JOJ History. Pán Hlavinka, vítajte u nás. Ďakujem pekne. Keď začneme teda rodinou Dionýza Lenarda, akú mal po rodičoch národnosť? On sa narodil v Budapešti v roku 1912. No, ja to poviem tak, narodil sa v 1912. Jeho mamička Terezia Lenardová bola maďarská židovka, otec bol slovenský žid, volal sa Adolf Lenard. Žili pôvodne v Budapešti. Dva roky, keď mal, tak vypukla prvá svetová vojna a jeho otec musel narukovať. Čiže Adolf Lenard narukoval na front. Prvú svetovú vojnu prežil a tesne po vojne sa rodina aj s malým Dionýzom presťahovala do Žiliny, odkiaľ otec pochádzal. Čiže vzhľadom k tomu, že v rodine bolo silné sionistické cítenie, to znamená, oni boli privržencami toho, aby na území Palestíny vznikol štát Izrael, tak ja by som ho definoval ako Žida, ktorý bol zo zmiešaného manželstva, kde mama bola maďarská židovka, otec bol slovenský žid. V dokumentoch mu uvádzali ako slovenskú štátnu príslušnosť. Oni sa potom presťahovali do Žiliny, respektíve teda tam z toho okolia jeho otec pochádzal a jeho otec mal aj takú malú, ale relatívne na začiatku prosperujúcu firmu. Áno, to Adolf Lenard sa vyučil ešte v Budapešti, alebo zaučil v Budapešti do podnikania v oblasti výkladov, robenia výkladov a čistenia výkladných skríň obchodov. Samozrejme, Budapešť je veľké mesto, kde toto poskytovalo dostatok príležitosti na živobytie. V Žiline už to bolo trošku horšie. Založil si túto živnosť, čistil výklady, robil výklady obchodov. V podstate sa venoval také nejakej jednoosobovej živnosti. Potom si ale aj zamestnal nejakých ľudí, lenže do toho prišla hospodárska kríza neskôr a rodina hrozne sociálne ako keby to pocítila, pretože tak ako keď podnikanie nejde, nejde ani služba poskytovaná podnikateľom. No a v zásade to aj tá rodina vlastne zreflektovala, pretože ešte poviem, že po Dionýzovi sa narodila dcerka v rodine alebo dievčatko v rodine, ktoré sa volalo Klára, bola mladšia od Dionýza a ona holokaust prežila a niečo o tej rodine vlastne o jej pomeroch vieme práve od nej. Takže v rodine tá hospodárska kríza spôsobila sociálny úpadok. Oni sa aj museli presťahovať v rámci Žiliny do iného, menej lukratívneho priestoru, ale napriek tomuto ich detstvo a mládosť až do nástupu ľudackého režimu bolo relatívne šťastné. A Dionýz Lenard vychodil v meštianku, myslím, že 4 roky a potom sa vyučil za čašníka však. Áno. To je, tam treba povedať, že on bol veľmi zvláštny mladý muž. Bol veľmi takej jemnej postavy alebo nie veľmi mužnej postavy, povedal taký by som. Subtilnejší, nižší, chudučký. Ale za to bol to mladý chlapec alebo mladý muž, ktorý mal umelecké sklony. On sníval o tom, že bude spevákom. Nemal na to dostatočne kvalitný hlas ani prejav. A venoval sa potom poézii, čo je veľmi zaujímavé. On bol vlastne autodidakta. On sa vlastne učil mnohé veci sám. Keď pozeráte jeho školské známky, tak to nie je veľmi akože veľký úspech, ale keď čítate, ako písal tie veci, ktoré písal, alebo dokonca básne, tak tie aj umelci danej doby
ktorým to ukazoval, uznávali. Čo je veľmi zvláštne, že on bol taký trošku, ako sa hovorí, hlavou v oblakoch, mm-hmm. taká bohemská duša, chcel sa veľmi presadiť práve potom v tej poézii. Hoci teda to jeho povolanie bolo veľmi tradičné, také typické čašnícke povolanie a to mal ako keby súbeh sna s realitou. Mm-hmm. Vy ste spomínali, že rodina bola teda sionistická, čiže podporovali možný vznik samostatného štátu, židovského štátu. A Dionýzovi sa vlastne aj podarilo do tej mandátnej Palestíny, ktorá bola vtedy pod správou Britov, odcestovať. Ale išiel tam nelegálne však? Išiel ako nelegálny emigrant z Československa, alebo z pohľadu Britov bol imigrant. Žil chvíľu v Tel Avive, robil čašníka, no vieme si predstaviť, že mohli byť aj momenty, že nerobil, teda nemal prácu. Zachovali sa z toho obdobia aj nejaké fotografie, kde ho vidíme ako takého mladého chlapca, ktorý trošku pózuje aj s fajkou a tak ďalej. To je presne, ako sestra ho popisovala, presne jeho natúra, byť trošku tak akože viac a ďalej ako realita ukazuje. S tým ale, že nemalo to šťastný koniec. Za nejaký čas po jeho odchode sa odsťahovali aj rodičia so sestrou s tým, že oni popredali veci v Žiline, lebo mysleli, že začnú nový život práve v tej Palestíne. Lenže bol zatknutý Britmi aj Dionýz a boli zatknutí aj oni a všetci boli deportovaní naspäť do Československa. Čiže oni sa v podstate v druhej polovici 30. rokov vlastne musia vrátiť do Československa. No a zakrátko on ako keby opúšťa tú Žilinu a začne tak trošku vandrovať. A dostáva sa do Prahy, kde sa zoznamuje s niekoľkými umelcami prirodzene slovenského pôvodu, medzi nimi aj s neskorším akademickým maliarom Bednárom, Štefanom Bednárom, ktorý si na ňo ako keby spomína už po druhej svetovej vojne vo svojej knihe Bohem hľada vlast. Máme vlastne taký záblesk prítomnosti Dionýza Lenarda v tej Prahe. A práve Bednár tam hovorí, že to bol veľmi zaujímavý zjav. Bol to vlastne chlapec, ktorý bol obyčajný čašník zo Žiliny, ale písal veľmi pekné básne. Ukazoval ich aj jednému z českých umelcov, ktorý chcel vydať, volal sa Halas, ktorý chcel vydať. A Bednár vlastne takto vandruje trošku po tom Československu. Poviem k tomu takú vec, ktorú som dostal od rodiny, alebo ktorá sa rodinnou tradíciou preniesla až vlastne do obdobia, keď som ja robil o ňom už výskum. Rodičia boli trošku nešťastní, lebo predsa len on bol ročník 1912 a v 37. roku a tak ďalej nemal ani 100% zabezpečené živobytie, ani partnerku a hľadal sa. Tak toto poviem ľudovo. Otec bol nešťastný, boli tam nejaké konflikty s tým otcom, ale s tou sestrou mal neskutočne silný vzťah a stále s ňou písomne komunikoval. Veľmi často si aj poprosil o nejaké peniaze, že potrebuje a tak ďalej. Sú nejaké zachované pohľadnice alebo listy z Podkarpatskej Rusy, napríklad keď on z Prahy odišiel na Podkarpatskú Rus a opačne. Tam, keď hovoríte o tom jeho prístupe k životu a k tomu naozaj, aký mal veľmi dôležitý vzťah k tej literatúre. On myslím, že konkrétne aj Bednárovi povedal, že má problém s tým, že nevidí. On mu dal nejaké peniaze na okuliare a on mu prišiel povedať, že to bolo výborné, ale kúpil si knihy za tie. Áno, kúpil si za to knihy. Proste bol to proste mladý muž s takou hlavou v oblakoch a o to kontrastnejšie je potom, ako sa zachoval vo chvíli, keď prišlo k tomu holokaustu. Ešte sme teda tesne predtým, v lete 1939, kedy on opäť ako keby dostáva ponuku zúčastniť sa na takom pobyte, ktorý mal viesť zase k vysťahovaniu do Palestíny, ale teda už legálnom vysťahovaní. A vy spomínate v tom svojom výskume, že vlastne 37 ďalších mladých mužov odišlo do Brezna, kde vlastne vykonávali rôzne práce. To sa takto bežne robilo, keď sa chcel niekto vysťahovať? Nie, je to trošku neoficiálna vec. To nie je oficiálne štátom nejako organizovaná záležitosť. Treba povedať k tomu, že
aj Dionys, aj Klára boli členmi sionistického mládežnického združenia alebo organizácie, ktorá sa volala Hašomer Hatzair, ktorá tu normálne v Československu fungovala. Medzivojnovom fungovala, v preklade z hebrejčiny Mladý strážca. Boli to mladí ľudia, pripodobniť by sme ich mohli ku nejakej inej mládežníckej organizácii, aké existujú, napríklad za socializmu existovala Pionierska, uh-huh. Tak toto bola mládežnícka organizácia židovská, ktorá bola plná ľavicovo orientovaných mladých ľudí, ktorých viedli k tomu, aby raz sa vysťahovali alebo mali schopnosť, ochotu sa vysťahovať práve do tej historickej vlasti a pomôcť s budovaním Izraela ako štátu. S tým, že oni fungovali v rôznych letných táboroch, učili sa rôznym remeslám, učili sa organizácii, komunikácii a tak ďalej. A to, čo ste spomenuli, to je už v rámci, už po vzniku ľudáckej slovenskej republiky, kedy začínajú veľmi silno perzekúcie Židov narastať. Títo mladí ľudia sú vlastne týmto trošku tlačení aj do toho, aby skúsili sami na vlastnú pesť si dokončiť ten tréning a ísť do tej Palestíny. Oni to riešia takýmito presne odchodmi, ako bol odchod týchto 38 do Brezna, kde si súkromne niečo prenajali, spolu tam žili, volali tú svoju jednotku plúga, to je ako jednotka v hebrejčine, a delili si tam strávu a spolu vykonávali nejaké práce, za tie dostávali peniaze a tak ďalej. Určite to nebolo jednoduché a určite z tých opisov je to trošku, Lenardových je to trošku vzletnejšie opísané, ako musela byť tvrdá tá realita toho ľudackého obdobia. On tak píše v tých listoch tej rodine, že robíme toto a čo skoro sa vysťahujeme. Tam treba povedať, že jeho sestra nebola s nimi a v auguste 1939 odišla do Dánska. Tiež s cieľom neskôr dostať sa do Palestíny. Jej to v podstate zachránilo život, pretože neskôr, ako vieme, Židia z Dánska boli, keď prišlo ku nacistickému obsadeniu, tak odišli, alebo pomohli im, aby odišli do neutrálneho Švédska. Čiže tá Klára sa neskôr z Dánska presúva do Švédska, ale Dionysovi sa nepodarí nikdy zo Slovenska odísť do tej Palestíny. Je niekoľko pokusov a bohužiaľ v 41. roku je už situácia taká, že tá rodina pod vplyvom tých už veľmi tvrdých protižidovských opatrení, židovského kodexu a tak ďalej, je už na tom veľmi sociálne zlé a on sa prihlási dobrovoľne pod vplyvom tých akože vyslovene zlých sociálnych pomerov rodiny, sa dobrovoľne prihlási do pracovného strediska pre Židov, čiže ako keby malého pracovného tábora v dnešnom Žiari nad Hronom, vtedy Svätý kríž nad Hronom. Keď hovoríte o tom pracovnom stredisku, keď sa teda hovorí o Židoch na Slovensku v tom období, tak sa spomínajú práve tie pracovné tábory, to znamená Stred, Vyhne, Nováky. Čiže okrem týchto troch táborov existovali ešte také malé pracovné strediska. Áno, existovali malé pracovné strediska zriaďované ad hoc pri nejakých konkrétnych stavbách, kde to fungovalo približne tak, že konkrétnu štátnu stavbu, väčšinou cestu alebo nejakú inú štátnu výstavbu, áno, mala zazmluvnená konkrétna súkromná spoločnosť alebo konzorcium spoločnosti, ktoré si objednali robotníkov a vtedy štát cez ústredňu Židov robil to, že tí Židia, ktorí boli vylúčení z hospodárstva v arizácii, čiže boli im odobraté predtým živnosti alebo prišli iným spôsobom o prácu, boli tam nakomandovaní. To je vlastne dobový termín. Príkazom im bolo dané, že musia ísť tam, s tým, že niektorí sa mohli aj dobrovoľne tam prihlásiť. A viete si predstaviť, že v akej situácii musela byť tá rodina, čiže otec, mama a Dionys, keď on dobrovoľne odišiel zo Žiliny do takéhoto malého pracovného tábora v tom Žiari nad Hronom dnešnom.
robiť v podstate dievča pre všetko, on to tak nazval, že tam robí dievča pre všetko a v podstate v kantíne, ako keby v nejakej vývarovni, kde sa tam tým robotníkom dávalo jesť. A dostáva sa to do obdobia, alebo bol tam celú tú zimu, 41-42, s tým, že práca na ceste sa skončila, bol v nejakej dedine Ladomer, kde s ďalšími dvoma robotníkmi žil a tam ho na jar 1942 zastihla informácia, že bude deportovaný. Reálne bol Dionys Lenard deportovaný v transporte 30. marca 1942. Tento transport vlastne smeroval do tzv. Lublinskej oblasti toho okupovaného Polska a konkrétne teda do koncentračného tábora Majdanek. Áno. Tá deportácia prebehla v transporte, ktorý bol vypravený z Novákov, čiže on najprv bol odvezený do koncentračného strediska pre Židov v Novákoch, kde sa to bolo jedno z piatich, kde sa zostavovali transporty a odtiaľ bol deportovaný do Lublinu, kde na predmestí Lublinu bol v tom čase už existujúci, ale stále ešte v úvodnej výstavbe fungujúci koncentračný tábor Lublin, ktorému sa hovorovo hovorilo a dodnes to zostalo Majdanek. No, slovenskí židia alebo slovenskí židovskí muži boli posielaní v prvých transportoch práve do Lublinu, práve do tohto tábora, kým ženy boli odosielané od toho známeho 25. marca z Popradu do Auschwitzu. Lenard je teda deportovaný zo Slovenska v tej prvej, v úplne prvej časti deportácií, v prvej fáze medzi tzv. Práceschopnými mužmi. Oni prichádzajú do Majdanku úplne šokovaní, pretože niečo iné im bolo hovorené na Slovensku. Oni vlastne vchádzajú do klasického nacistického koncentračného tábora, kde on je priamým svedkom celej tej úvodnej procedúry registrácie toho, ako tí väzni, ktorí už tam niekoľko dní alebo týždňov sú, vlastne im komunikujú veľmi opatrne, že čo tam sa reálne deje a nakoniec to oni sami za pár hodín začnú zisťovať, že o čom to je. On v tej svojej správe vlastne píše, že keď sa dozvedel, že bude transportovaný, tak ten obežník, ktorý chodil, dával takú nádej, respektíve tak bol koncipovaný tak, že mali tí ľudia z toho pocit, že na pár mesiacov na nejaké sezónne práce teda odchádzajú, potom sa budú môcť vrátiť. A hlavne tak veľmi pekne v podstate literárne opísal, že mu prišlo veľmi ľúto tých odborníkov alebo fachmanov, ktorým tvrdili, že určite si zoberte aj svoje nástroje, pretože ich tam budete potrebovať a budú vám chýbať, keď si ich nevezmete. A on spomína aj toho pána, ktorý tam ťahal nejakú tú strašne ťažkú debnu s tými nástrojmi a nikdy viac ich teda nepotreboval. Áno, jeho svedectvo vlastne veľmi plasticky popisuje aj tie samotné Nováky, aj ako prebehol celý ten transport, čo si ľudia v tom transporte hovorili. Je tam také vyjadrenie v tom svedectve, že myslím, že to odparafrazujem správne, že nikto netušil, že mačka bude oveľa čiernejšia, ako sa javí. V skutočnosti oni, keď prišli do toho tábora Majdanek, tak jeden z prvých momentov, ktorý tiež v tom svedectve on zaznamenáva, ktorý mu ukázal, že o čo tam sa vlastne bude jednať, bolo, keď im vlastne vysmednutým po príchode z transportu ponúkli vodu za pohár vody za zlaté hodinky. A on vlastne... Najskôr za oblek, ale keď teda bolo veľa ľudí, ktorí boli ochotní dať svoj oblek za vodu, áno, tak cena stúpla až... cena stúpla na zlaté hodinky a on vlastne si tam začal uvedomovať, že tu vlastne ide tvrdo o život. Ako dlho vlastne v tom Majdanku bol, kým sa mu podarilo utiecť a aké práce vykonával? On vykonával rôzne manuálne práce, pretože väzni vykonávali, židovskí väzni vykonávali rôzne manuálne práce. Tam treba povedať, že v tom čase v Majdanku bola ešte skupina sovietských bývalých vojakov, čiže vojnových zajacov, čiže židovskí väzni boli len jedna skupina väzňov Majdanku. Lenard robil rôzne manuálne práce a v podstate ako iný sa veľmi rýchlo musel oboznámiť s tým chodom toho tábora, ako sa hovorí, za behu.
s tým, že aj v tom svedectve na viacerých miestach on hovorí, že bolo veľmi dôležité nejakým spôsobom na seba neupozorniť, nezúčastňovať sa, dobrovoľne sa k ničomu nehlásiť, pretože išlo o život. A vlastne on si postupne uvedomil, že tam prežiť tie podmienky, ktoré tam boli, tá minimálna a zlá strava, veľmi ťažká manuálna práca, veľmi časté zabíjanie zo strany nacistov bez príčiny, proste len z dlhej chvíle, alebo popisuje situáciu, že na zablatenom po dažde rozmočenom dvore padol jeden väzeň, ktorý ako padal, dotkol sa nechtiac nohavice prechádzajúceho SS-áka, ktorý ho okamžite zastrelil. Tak takéto situácie, keď videl, on po nejakom čase, po pár týždňoch pochopil, pri tom fyzickom vyslabnutí, ktorým tam prechádzali, že je vysoko pravdepodobné, že sa im to nepodarí vôbec prežiť. Mal tam nejaký rozhovor so spoluväzňom, ktorom dostal od neho túto otázku, myslí, že to prežijeme, a on odpovedal niečo v tom zmysle, že keď sa díváš na to, ako bolo naložené s polskými Židmi, ako nakladajú teraz s nami, myslím si, že to neprežijeme, teraz to parafrazujem. Hej? A to bola jeden z momentov, kedy on sa vlastne rozhodol zariskovať a utiec odtiaľ, lebo nevidel ako keby väčšie riziko. Ja by som teraz možno ocitovala takú jednu krátku stať z tej jeho správy. Dionys Lenard píše: ľudský život tiež poklesol hroznou mierou na cene. Myslím, že všeobecne barziaké zviera malo väčšiu cenu než my. Denne umieralo 400 až 500 ľudí. Polovica týchto prirodzeným spôsobom, jestli ovšem nazývame prirodzeným spôsobom, keď niekto umre predčasne vysilaním, ako sa to stávalo u starších, ktorí veľmi ťažko mohli vydržať za takýchto okolností, keďže notabene ešte museli aj pracovať. Druhá polovica potom umierala smrťou násilnou, z ktorých niektoré uvádzam. A to sú presne tie situácie, keďže ten tábor bol postavený na tej močaristej pôde, ako náhle a ten väzen spadol, pošmykol sa, tak ho jednoducho zastrelili. Tam tých prípadov opisuje niekoľko. Ako teda došlo k tomu samotnému úteku? On sa schoval pod vystavovaný barák nejakým spôsobom, aj tá jeho subtilnosť postavy a tak ďalej, a podarilo sa mu prešmiknúť ako keby v určitom momente von z tábora pod nejaké stavebné materiály. Tá jeho cesta na Slovensko, to treba povedať, tým okupovaným Polskom bola celá extrémne nebezpečná, bol by niekoľkokrát tam mohol prísť o život. Bola mu ale aj poskytnutá pomoc zo strany miestneho poľského obyvateľstva a stretol aj Židov, ktorí ešte neboli zavraždení, boli to poľskí Židia. Mal niekoľkokrát, musím povedať, ak sa to dá tak nazvať, extrémne šťastie. Došiel na Slovensko, my nevieme presný dátum, nikde to nie je uvedené, ale predpokladáme nejaké leto 1942, s tým, že samozrejme úplne prirodzene smeroval do Žiliny. Zistil, že rodičov medzi tým odtiaľ deportovali. Z dokumentov my vieme, nevieme, či on vedel presný dátum, ale my vieme, že 29. apríla boli Adolf a Teresa deportovaní vlastne do Auschwitzu, kde zahynuli. No a on, Dionys, sa teda na tom Slovensku pretlkal, ako vedel. Predstavte si človeka, ktorý videl to, čo videl, zažil to, čo zažil, a zrazu ostáva sám na seba bez finančných prostriedkov na ľudakmi ovládanom Slovensku, kde celý bezpečnostný aparát ešte stále organizuje deportácie Židov. V lete 42 si zabezpečil falošný dokument, znejúci ale na veľmi nedobré meno, v zmysle teda konšpirácie, na meno Mikuláš Pružinský, pretože tak sa volal aj jeden z ministrov vtedy. A s týmto dokumentom odišiel do Bratislavy, kde sa začal živiť tiež čistením alebo čistením výkladov, to, čo poznal vlastne aj od otca. Ale veľmi ťažko sa pretlkal. A ten
bol tam taký osudový istý moment, kedy v zimných mesiacoch roku 42 sa stretáva práve so spomínaným Štefánom Bednárom na ulici, kde on vlastne, Dionýz Lenard, oslovuje Bednára a Bednár spočiatku nevie, ako to vyhodnotiť, pretože vedel o ňom, že je židovského pôvodu, zrazu nie je deportovaný, nie je ani označený s povinným označením a tak ďalej. Čiže Bednár je chvíľku taký opatrný a zároveň Dionýz nevie o tom, že Bednár bol súčasťou komunistického odboja. Ale nakoniec oni dvaja sa nejakým spôsobom rozprávajú v tom zmysle, že Bednár, že Dionýz sa zverí s tým, čo sa stalo, aj že ušiel a že ako je na tom. A Bednár ho požiada, aby napísal svedectvo. To svedectvo údajne bolo písané rukou, ale nie je to to, čo sa nám zachovalo. V konečnom dôsledku tam ešte sú osudové zvraty a takým dôležitým bolo, že Dionýz Lenard bol v rámci pátrania po človeku, ktorý mu dal falošné doklady, bol vlastne vypatraný podľa mena Mikuláš Pružinský v jednom z bratislavských hotelov, kde dočasne nocoval. Bol zaistený, ale ani polícia, ani ústredňa štátnej bezpečnosti nezistila, že je vlastne utečencom z nemeckého koncentračného tábora. Oni si ho vyložili ako, on sa samozrejme nepriznal, a oni si ho vyložili ako utečenca pred deportáciami po Slovensku všeobecne. Čiže informácia o tom, že on ušiel z Majdanku, nikde neprenikla a bol daný do... Toho vlastne zachránilo. Toho vlastne zachránilo, tak... áno. A bol daný do... V roku 1943 v júni bol daný do pracovného tábora pre Židov v Seredi. A to už neprebiehali deportácie. On bol v pracovnom tábore v Seredskom, kde zotrval až do februára 1944, kedy aj odtiaľ ušiel. Môžeme sa len domnievať, čo človek s jeho skúsenosťou životnou, s jeho informáciou v tom sereckom tábore mohol rozprávať a ako to vlastne bolo reflektované. Nemáme priamu informáciu, ale je jasné, že on odtiaľ ušiel. A tam sa dlhé roky končil výskum izraelských aj poľských historikov o jeho osude, ktorí predpokladali, že on zahynul spolu s maďarskými židmi, lebo vedelo sa, že ušiel pravdepodobne do Maďarska. Keď som sa ja tým začal zaoberať, mal som trošku aj badateľské šťastie a zistil som, že Lenard sa vrátil z Maďarska v momente, keď Maďarsko bolo obsadené nemeckými jednotkami v marci 1944, tak on sa vracia naspäť na Slovensko a znovu sa tu ukrýva. V auguste 1944 napísal sestre list, v ktorom v kodovej reči, čiže nejakých náznakoch, opisuje svoj osud. Bol som v Poľsku, odtiaľ som sa vrátil, rodičia už odcestovali, už o nich nebudeš počuť a tak ďalej a tak ďalej. A to je zároveň ale aj posledný jeho vlastne písomný doklad. Ten list sestra Klára celý život opatrovala a potom historici jej pomohli izraelsky ho aj dešifrovať podľa tých rôznych náznakov, že čo to presne znamená, ktorá veta. S tým, že stopa sa strácala. Nebolo jasné, že čo sa s ním stalo, ako z Maďarska sa mu podarilo ten list poslať a tak ďalej. My vieme, že už nebol v Maďarsku, už bol na Slovensku, list odišiel. No a ja som to vydokumentoval ďalej tak, že v novembri 1944 ho zatkli v Martine a odviezli do koncentračného tábora v Seredi, ktorý už ale fungoval ako klasický zberný tábor, kde veliteľom bol Alois Brunner, veľký expert na deportácie Židov, pravá ruka Adolfa Eichmanna. Tomu už Lenard neušiel z tábora a bol deportovaný 16.12.1944 v transporte do nemeckého koncentračného tábora Sachsenhausen. Jeho príbeh sa ale tam neskončil. Zo Sachsenhausenu bol presunutý následne do Buchenwaldu, bol nasadený na prácu, ale v jednom z podtáborov, malých táborov v
veľkého komplexu Buchenwald, ktorý sa volal že Ohrdruf. A tá práca spočívala v tom, že väzni toho podtábora Ohrdruf kopali tunel pod konkrétnym kopcom tak, aby tam boli zavedené koľajnice, aby sa tam mohol ukryť vlak s vodcovým, čiže s Hitlerovým štábom. Lebo vieme, že už v tom období vlastne prebiehalo aj oslobodzovanie západnej Európy po invázii a tak ďalej. Už to bolo naozaj s Treťou ríšou veľmi nahnuté. Posledný dokument, ktorý hovorí niečo o osude Dionýza Lenarda, ktorý sa mi podarilo nájsť, má datovanie 13. marec 1945, kedy bol Dionýz Lenard v maďarskom prepise ako Lenard Deneš zaznamenaný, deportovaný z tábora Ohrdruf do koncentračného tábora Bergen-Belsen. A Bergen-Belsen v danej dobe, v marci 1945, možno charakterizovať len ako peklo na zemi, pretože tá nacistická mašinéria, to súkolie, ktoré my voláme, že holokaust, v podstate fungovala až do samého konca Tretej ríše. Oni stále presúvali väzňov do táborov, ktoré ešte neboli obsadené spojencami. To znamená, oni presunuli Lenarda spolu so skupinou ďalších väzňov do Bergen-Belsenu, ktorý ale v dôsledku všetkých tých presunov bol totálne preplnený. Vypukla tam epidémia tyfu, bolo tam ešte nejaké iné choroby, dizentéria a tak ďalej. A ďalšia stopa o Lenardovi v podstate už nie je. On sa objavuje na jednom dokumente, ako jeho číslo sa objavuje, alebo informácia, že preživší Buchenwaldu, ale to sa nám podarilo ukázať, že to je s veľkou pravdepodobnosťou administratívna chyba. Nikdy sa neozval tej sestre, nikdy sa jej ho nepodarilo nájsť. Pátrala po ňom do konca svojho života. Jeho osud jej ostal bohužiaľ neznámy. Ona si myslela až do roku 2008, kedy zomrela, že zahynul spolu s maďarskými Židmi. Čiže on vlastne ušiel z Majdanku, ušiel zo Serede. Nelegálne sa mu podarilo ujsť do Maďarska, čo už v tom čase nebolo úplne jednoduché. Z okupovaného Maďarska ušiel naspäť na Slovensko, až ho teda zo Serede opäť deportovali do viacerých koncentračných táborov. Toto bol jeho veľmi dramatický boj o život. Je to človek, ktorý bol mladý. Ako som povedal, počas svojej mladosti plný ideálov, stále bojujúci o to, aby dosiahol nejaký svoj cieľ, stať sa básnikom, stať sa umelcom, a ktorému, keď prišiel do cesty vlastne v jeho osude ten obrovský zločin holokaustu, tak nechybala odvaha aj schopnosť aj nejakým spôsobom výdrž v tom boji o život. Žiaľ, tí nacistickí vrahovia a kolaboranti nakoniec ho o ten život pripravili. Ako to bolo vlastne s tou jeho správou, keď tu ešte bol, predtým ako teda ho opäť zatkli v Seredi a nastala tá anabáza tých útekov a toho, čo potom teda viedlo bohužiaľ k jeho zahubeniu. A myslím, že práve v spomienkach pána Bednára je informácia, že sa ho pýtal, či on s niekým relevantným hovoril o tom, čo v Majdanku zažil, a on mu odpovedal niečo v tom zmysle, že snažil som sa, ale mal som pocit, že ma nechcú počúvať. Áno. Z Bednárových spomienok vieme, že tá odpoveď mala byť tak, ako ste povedali, že on už po príchode na Slovensko sa snažil kontaktovať aj Židov, ktorí ešte na Slovensku žili, rozprávali im o tom svojom zážitku. S vysokou pravdepodobnosťou, podľa toho, čo Bednár popisuje, sa stretol s nedôverou, a samozrejme musíme sa vžiť aj do tej psychiky tých ľudí. Ja stále pripomínam jednu vec. Oni tiež boli v postavení, ktoré s danou informáciou nemohlo nič urobiť. To neboli partneri vlády, to neboli partneri
nikoho, to boli potenciálne obete. On bol potenciálna obeť, ktorá ušla, a oni boli potenciálne obete, ktoré to mohlo čakať. Čiže on odovzdával informáciu potenciálnym obeťam a nemohol ju odovzdať oficiálnym autoritám, lebo by ho okamžite zatkli, a to si musíme uvedomiť. K napísaniu tej správy, ktorá sa nám zachovala, došlo potom, ako bol zatknutý v Bratislave, keď v istom momente medzi zatknutím a odsunom do Serede sa nachádzal v takej zaisťovacej väzbe, kde boli zaistení Židia, kde mal možnosť toto napísať, a prepašovalo sa to von. Dostala sa tá správa, to máme vlastne dokázané aj z toho, ako je uložená, dostala sa k členom tzv. Pracovnej skupiny, čiže skupine predstaviteľov, ilegálne pôsobiacich predstaviteľov ústredne Židov, ktorí si vlastne prečítali svedectvo utečenca z okupovaného Polska, samozrejme anonymizované, tam není nikde jeho podpis, a oni sa vlastne dozvedeli, že čo sa stalo s tými mužmi, alebo ako prebieha väznenie tých mužov, ktorí odišli v prvých transportoch do Lublinu. Dôležitá poznámka, Lenard nebol nikdy svedkom plynovej komory. Ešte vtedy vlastne vtedy neboli. V Majdanku ešte žiadna plynová komora nebola. V Majdanku otvorili prvú plynovú komoru, alebo spustili niekedy na jeseň roku 1942. Napriek tomu on si uvedomil, že aj to, čo tam je, to, čo tam zažíva, ako to prebieha, ako vlastne vyzerá to väznenie tých ľudí, s vysokou pravdepodobnosťou sa nedá prežiť. Jedna z preživších, s ktorou som hovorila ja, mi kedysi povedala, že holokaust ako taký sa nedá pochopiť, nedá sa o ňom vedieť všetko. Dajú sa pochopiť len tie jednotlivé príbehy, ktoré vlastne sú príbehmi či už obetí alebo vinníkov. A toto je presne jeden z tých príbehov, ktorý potrebujeme poznať na to, aj aby sme vedeli, že tí ľudia, častokrát keď sa na to niekto pozerá cez tú prízmu x rokov, sa naozaj snažili prežiť, snažili sa bojovať, snažili sa vlastne urobiť všetko preto, aby sa nejakým spôsobom zachránili, že to nebolo naozaj len o tom, že poslušne nastúpili teda do vagónov. A toto je presne jeden z tých príbehov. Ja to vidím rovnako ako vy. Ja som aj vo svojej knihe napísal, že Dionys Lenard bol bojovník. On nebojoval so zbraňou v ruke, alebo nemáme o tom prámeň, hoci bol na Slovensku počas povstania, ale on bojoval o život. Bojoval celý čas o ten svoj život, a z toho, ako je formulovaná tá správa a aké informácie ona vlastne obsahuje aj o tých rozhovoroch, ktoré viedol s tými spoluväzňami a tak ďalej, on si bol vedomý toho, že je potrebné informovať na Slovensku, čo sa deje. Tam je jedna pasáž, ktorej hovorí, je treba dojsť silou mocou na Slovensko a informovať. Hej. On to zobral ako súčasť tej svojej ako záchrany, bude odovzdanie informácie. Myslím si, že bol ale viackrát sklamaný z toho, tak ako neskôr aj Vrba a Wetzler, že tá informácia nemala taký dopad, ako on si myslel, že bude mať. Ale, znovu opakujem, to nie je dôvod na obviňovanie niekoho, to sú proste okolnosti, že jednoducho utečenec informuje potenciálne obete a aké sú ich možnosti. Chápem. Ak vás príbeh Dionysa Lenarda zaujal, v knihe Jana Hlavinku nájdete vlastne aj citáciu celej jeho správy, ktorú si budete môcť prečítať. Ďakujem vám veľmi pekne, pán Hlavinka, že ste prišli o pánovi Lenardovi porozprávať. Ďakujem. Ak máte radi historické témy, zaujíma vás toto obdobie druhej svetovej vojny, ale napríklad aj témy o známych či neznámych artefaktoch a umeleckých dielach, staňte sa našimi fanúšikmi na Facebooku yohistory.sk, nájdete tam množstvo zaujímavých príspevkov. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia, do počutia.